Monitorovaný zber odpadu, prehľad o skutočne vyvezených nádobách a namiesto paušálnych poplatkov adresné. Občania tak platia za presné množstvo vyprodukovaného komunálneho odpadu. Ukážeme vám samosprávy, ktoré vďaka systému pre komplexnú správu odpadu šetria náklady aj životné prostredie. Menej vyprodukovaného odpadu a znížené náklady za jeho vývoz a likvidáciu. To sú výsledky samospráv, ktoré využívajú elektronický systém ESONA na správu vývozu odpadu. Ten poskytuje mestám a obciam prehľad o skutočne vyvezených nádobách. Samosprávy tak nemusia svojim poplatníkom účtovať paušálne poplatky. Obyvateľ zaplatí za presné množstvo vyprodukovaného komunálneho odpadu. Čím viac vytriedi, tým viac ušetrí. Príkladom je obec Jelka, kde sa vďaka systému na evidenciu vývozov tešia zvýšenej miere triedenia. Tento moderný spôsob evidencie smetných nádob sme sa rozhodli zaviesť v roku 2020. V roku 2021 sme označili všetky smetné nádoby Airfit čipmi, ktoré sme zároveň na mieste v jednotlivých domácností zaevidovali prostredníctvom mobilnej aplikácie ESONA. My vieme, kto, kedy vyložil nádobu, to je jedna vec. Druhá vec, to prinieslo veľký prínos v tom, že obyvatelia sú motivovaní, pretože čím viacej triedia, čím viacej selektujú, tak tým menej toho komunálneho zmiešaného odpadu vyprodukujú a o to majú poplatky lacnejšie. Dnes v podstate sú dôchodcovia, ktorí vyvážajú dvakrát ročne tie odpady, lebo to nevyprodukujú. Prípadne sa dohodnú susedia dôchodcovia, že tak tieto 2 týždne budeme do tvojej nádoby nakladať a naplníme len tvoju, o ďalšie 2 týždne ďalšie, čiže takto sa aj 4 dôchodcovia zvyknú dokopy. Obec Jelka pomocou systému ESONA zaviedla od začiatku roka 2022 tzv. Množstvový zber komunálneho odpadu. Hlavná zmena pre obyvateľov bola v tom, že občania už neplatia paušálne poplatky obci za komunálne odpady na osobu za rok, ale podľa počtu skutočne vyvezených nádob. Priekopníkom vo vážení odpadu je Krásno nad Kysucou. Stalo sa tak zrejme prvým mestom na Slovensku, kde stanovili poplatok za odpad podľa jeho váhy. Tento systém, ktorý sme zaviedli, je jednak spravodlivejší a jednak efektívnejší. Spravodlivejší je v tom, že si každý zaplatí toľko, koľko vyprodukuje odpadu, a efektívnejší je, že skladočné, ktoré musí mesto platiť za každú tónu. Obsluhe ani smetný nádob, ani vodičovi sa nezvyšila žiadna iná práca. Proste robí to za neho technika, tak ako dotedy. Je tam GPS-ko, súradnice, odkiaľ to zobral, hodina, kedy to zobral, číslo nádoby, majiteľ nádoby. Údaj o váhe odpadu je odoslaný do systému ESONA. Tam je priradený k informáciám o mieste a čase výsypu nádoby a ku konkrétnym poplatníkom na základe automaticky načítaného kódu z RFID štítku. Popelnica sa zdvihne do určitej výšky, čip zaznamená, vyklopí sa a keď sa položí, tak zaznamená váhu, ktorá sa automaticky sníma do tohoto zariadenia. To bolo také nekontrolovateľné, lebo popelníc bolo veľa, museli dať všetky do obehu. Teraz bereme len čipované popelnice a o to sa aj znižuje ten stav peka odpadu. Zavedením systému na vývoz odpadov a zvýšenou mierou separácie dosiahli v Senci vyrovnaný rozpočet. Veľa občanov alebo obyvateľov tohto mesta využívalo túto neprehľadnosť. Mesto muselo v minulosti veľký objem finančných prostriedkov doplácať z vlastného rozpočtu práve s vozovým spoločnosťam. Vďaka týmto RFID čipom vlastne vieme lepšie, prehľadnejšie kontrolovať faktúry od zvozovej spoločnosti. Aj mesto Žilina sa rozhodlo označiť nádoby na komunálny odpad štítkami. V spolupráci so zberovou spoločnosťou T+T realizuje zmeny, ktoré posúvajú správu komunálneho odpadu na vyššiu úroveň. Nie je tu žiadne podozrenie o fakturácii niečo navyše. Jednoducho my musíme elektronicky podložiť každý jeden výsyp, kde je uvedené čas, miesto cez GPS súradnice, je tam uvedené SPZ vozidla, ktoré to vyviezlo.
čiže tam kompletná informácia o každom jednom výsype, či už nádob na smäsový komunálny odpad, alebo na biologicky rozložiteľný kuchynský odpad. Po zavedení systému monitorovaného zberu odpadu samosprávy zmenili systém poplatkov za komunálny odpad. Cieľom je, aby každý občan triedil čo najviac odpadu a platil len za to, čo nie je možné recyklovať, čo obec musí vyviezť na skládku. Nižší objem odpadu predstavuje úsporu nielen pre domácnosti, ale aj pre mestá a obce. Ušetria náklady za zneškodnenie odpadu, teda zákonný poplatok, aj náklady za uloženie na skládku. Vďaka systému ESONA sa nám zvýšila miera vytriediteľnosti o 15% za jeden rok. Tá miera triedenia bola v percentuálnom vyjadrení okolo 21%. Dnes hovoríme o 53%. Ten trend je v podstate chrániť jednak životné prostredie, ale aj pri týchto problémoch samosprávy, aby bola jej efektivita veľká.